Dobrý deň, milí blíženci. Vítam vás na januárovom výklade. Pozrieme sa na oblasť zdravia. Zdravie budú mať blíženci v januári stabilné, hlavne ženy, blíženky, ktoré sú vo vzťahoch stabilných, budú mať zdravie stabilné, trošičku ich potrápi menšie starosti s financiami, ale to nie je zdravíčko, ktoré veľmi rýchlo vyriešia. Takže do zdravia im trošku prechádza finančná oblasť. Pozrime sa, ako to vyzerá v práci a kariére. V januári sú vám karty naklonené, slniečko svieti na oblasť financií aj práce. Práca je stabilná, práca bude ocenená náležite. Máte tu zisky a veľkú radosť z tohto mesiaca. Ako to vyzerá v ďalšej oblasti lásky a vzťahov v roku 2025, milí blíženci. Aj v tejto oblasti lásky a vzťahov tu máte rodinné zázemie, stabilitu, šťastie a vyslovenie v najbližšom období harmonické, šťastné obdobie. Pozrieme sa teraz, milí blíženci, aká rada vám ide pre tento mesiac, na čo sa máte zamerať. Blíženci tu majú veľmi peknú kartu, je to karta múdrosti. Máte všetko voľne nehať. Máte sa vzdať, mať nad všetkým kontrolu. Lebo je tu dôveryhodnosť v Boží plán. Takže, milí blíženci, uvoľnite sa, tento mesiac vám praje. Netreba nič siliť, uvoľniť sa a rozhodnutia a všetko nehať v rukách Božích, ako sa hovorí.